Zarándokhelyé vált a fa, amelyik felfogta a golyót, amikor meglőtték Robert Fico szlovák kormányfőt. Egy výstrel som počul. Itt vagyunk Nyitrabányán, ahol a szlovák miniszterelnököt, Robert Ficót meglőtték. A szlovák miniszterelnököt helikopterrel szállították a Besztercebányai kórházba. Megműtötték, túl van az életveszélyen. A merénylet után még mindig sokban van egész Nyitrabánya. A helyiek képtelenek feldolgozni a történteket. Tak všetko. Ešte sme v šoku, dá sa povedať, že fakticky všetci. Takže ešte to stále spracovávame. No, a uvidíme, dúfam, že teda sa to vyrieši a že bude potrestaný. Áno. Je jedno, či je to taký politik alebo taký politik, kto je na ktorej strane, to je úplne jedno, ale nemalo by sa to jednoducho stávať. Golyónyomok az egyik fatörzsön. Már csak ennyi emlékeztet a támadásra. Egymást érik a helyszínen a tévéstábok, a helyiek pedig megállnak, hogy megvitassák a történteket. 5 výstrelov som počul. Ja som tady to išiel, ale som počul výstrely, až keď som išiel domov. Vlastne, ešte sme sa s kamarádom tam stretli, ten tam kosil a hovorí, a čo ti tam dole robia? A ja tak to som ale nehovorím, asi fišta postrelili a už to tu bolo. Že v podstate bez ohľadu na nejaké politické presvedčenie určite by sa nemali stavať také útoky. To je jedno, že Ten názor treba vyjadriť nejakým iným spôsobom. áno. Takto sa to nerieši. Keď volá kto nesúhlasí s nejakým názorom, teraz čo, máme sa zabíjať, lebo čo? Ja samozrejme, že som proti tomu a osobne prajem pánu Ficovi, aby sa čo najrychlejšie vyliečil. Te honnan értesültél a hírről? Te mit gondolsz a történtekről? Írd meg kommentben.